To len e-mail mi dáš, hej? Denis. Pošli mi e-mail dole. Nejaký, čo nepoužívaš, ešte máš viacej. Alebo Ďuri môže byť. Napíšem ti, ktorý nepoužívam, dobre? Ale musíš ho mať aj na telefóne. Akože potvrdiť. Áno, Máš. potvrdiť. Čo ti jebe, tak... Tak ti dám iný. Ktorý... Daj mi svoj, čo ti? Však dávam, len... Napíš to tam, no. Na... Alebo napíš to Ja. mne na súkromie, rýchle, more. Napísala som ti na Messengeri. Nie na Messengeri. Z Tak Messengeri ty to neviem nakopírovať. Na Discord mi to pošli. No. Na Discord mi to pošli. Už pos... Ideš F1. Nie. Čo je, Denis? Ahoj, idem začať s vami. Teraz ti prišlo niečo, že? Dá. Čo? Prišlo ti niečo na e-mail. Čo ti jebe? Jep! Jo! Čo ti je? Jo! Kokos.